Sme v Revúcej, priatelia, sme pred týmto Lidlom, kde ideme skontrolovať ich zálohomat. Ako funguje zálohovanie práve tu v Revúcej? Poďte sa pozrieť. Ako sa zálohuje tu v Revúcej? Ľahko, ide to. Ľudia to využívajú. Ako fakt môžem povedať, že pristupujú k tomu veľmi zodpovedne. Veľa sa vyhadzovalo. Není taký neporiadok vonku. A to je dôležité. Poriadok aj do Revúcej. Musí byť. Koľko si myslíte, že sa už takto fliaš plastových a plechoviek na Slovensku vyzbieralo od začiatku zálohového systému? 5 miliónov, neviem. 5 miliónov? Nie je to málo? No neviem práve. 250. 333, inak toto je najlepší tip. Všimli sme si ale, že tento mladý muž, švenkne ešte raz naňho, tu má normálne svoj zálohovací fanklub. Chalani, vy takto fandíte? No jasné, my podporujeme vkuse našich kamarátov. To je inak výborné, že chalan zálohuje a vy mu normálne tlieskate. No jasné, no tak treba, veď predsa zachraňuje planétu, takže ja si myslím, že to je super. A práve že ešte, že to je taký mladý pán, ja si myslím, že to je skvelé. Proste je náš vzor. Je to náš kamarát a je to náš vzor. My ti držíme palce, Marek. Na Slovensku je viac ako 2700 odberných miest a viac ako 2000 zálohomatov. A stále pribúdajú aj v menších mestách. Letné mesiace znamenajú asi aj to, že chodíme normálne bosí, bez topánok, čo? Áno, áno, tak je to najlepšie. Tak ale vy ste asi z nejakého revúdskeho festivalu, alebo čo? Ska, reggae, alebo kto tu vystupuje teraz? Nie, to ja tak bežne mám festival celý život.